Ahoj, ahoj u môjho občasníka z World of Tanks. Dnes celkom vydarená hra s ruským stíhačom tankov objektom 268. Ako vybavenie si tam nosím ventiláciu, rotačný mechanizmus a zameriavač. Sice musel som vynechať nabíjať, ale radšej trafím, než rýchlo za sebou páliť. A musím si nájsť také pozície, aby som jednoducho stihol sa skryť pred tým, ako ma nepriateľ zbadá a zasiahne. Tak, uvidíme, či sa nám táto vyplatí. Predmierime si dopredu. Tak, vyšla aj so zápalom, krása. Náboje lietajú veľmi pomaly. Neviem, čo tu narobí ten EBR, ale dúfam, že ho potrestáme. Tak. Vynikajúco. Nabíjanie síce trvá skoro 15 sekúnd, ale musím sa s tým zmieriť. Tam bol pixel. Veľmi ťažká strela. Aspoň arta trafila. No, teraz uvidíme, čo sa bude diať. Dopredu sa zatiaľ nechcem veľmi drať. Najmä kvôli DBVčku. Pretože neviem, čo sa bude diať. Tam je DBVčko. Asi som mal vystreliť. Tak išla až príliš nahore. Ale nebol som spozorovaný. No tak dúfam, pôjdem pomôcť našim baníkom teda. Neviem, kto kde je. Tak toto si dám. Tak. Za 783. Teraz radšej cúvam, pretože dvaja proti jednému to nikdy nedopadne dobre. Grille, chvála Bohu, iba pásy. Cúvam. Rýchlejšie. No, zatiaľ vystal 3-5, ale prehrávame skoro o 8000, no viac ako o 8000 štrukturálnych bodov. No, tak to bude veľmi zaujímavé. To bude ešte veľmi zaujímavé. 4-6, 6000 štrukturálnych bodov. Stínem tam niekoho šmánuť. Naši borci s nimi urobili poriadok. Nič. Ako vravel William Eastlake, bránili sme hrad. Tam je grille. Každý bol spozorovaný z nepriateľského týmu. Počkáme si na Mantikoru, že či urobí chybu. Urobila. Dobre. Dokonca mi aj vrátil. Ale 810
Beriem. A som veľmi neskôr zareagoval. Ajajajajajaj. Nič to má. Tam bola finta, kde sme mierne natočili pásy, ale grille ma tu na... No, asi stávať strieľal, takú... Nie, ale táto netrafila. 7-9, ale chvála Bohu, už iba o 1000 štruktúrálnych bodov prehrávame. Zatiaľ som si nastrieľal 4000. Naši sa stiahli, Manticore sa snaží spozorovať niekoho. Nič, toto brvno vzadu tanku mi dúfam pomôže. Neviem, ako sme to zvládli. Urobia chybu, neurobia chybu, sa snažím odcúvať, aby ma nespozoroval na tých 50 metrov. Vystrčí perložky, alebo hej. Tak vystrčil. Dobre. Tak. 430 ľučko tiež dostáva do gebule. Tam je VZ-ko, stihnem. Domierime. To len tak. Od ruky som to vypálil. Nebolo to celkom domierené, tá rana, ale vyšla. Musel som to stihnúť. Tak, už máme 5000. Čo nie je zlé. To je grille, pomsta. Pomsta. Toto bolo tak domierené, že tam som potreboval každý obrázok z počítačového monitora. Kde si leopardík? A tam bude účko niekde, predpokladám. Sa snažím odplašiť leoparda. Účko sa blíži, dobre. Tak. Máme už 6000. Nabijeme si. Počkáme na Manticoru, tam má viac štruktúrálnych bodov a už sa sypeme na leoparda. No poď. Tak, hotovo. Máme 6400 nastrieľané, 5 zničených tankov a majstrovský oznam vo vrecku. Majte sa krásne.